Takže ľudia, čus. Yes. Haha. Keďže sú tu mody, tak neviem, čo to robí. Keďže sú tu mody, tak tu máme nejaké tie tutoriály, keďže je to nejaký lomenovaný. Odstraním si tieto zbytočnosti, pravil nejaké veci na trolenie. Viem, že má ten barák drevený, čiže hehehe. A idem sa na ňu portnúť. Aha, kto tu je? A klatanka. Musí spreč, lebo vieš čo? Tunak jej dám dokola baračku TNTčka, tak aby to nevidela. Táto určite neuvidí. Toto je dokonalý adept, keď si robí strop zo crafting tablov. Tunak jej dám do baračku česku spať stovcov. Kto vie hrať Minecraft, tak tunak jej dám diamanty. A na to som si neuvedomil. Toto bolo lepšie ako čo som mal v pláne. Ešte, že máš druhý baraček. Zase nejaká knížočka. Koľko je toto uberá hapok? Jeden hit. Tak je to taky niečo. Ty máš koľko hapok? 10? Ty kokos. To je extra silné. A to je nejaký drak. To sú 2 draky. Toto je najlepší meč. Ty kokos. Jenom tak je. Taký zruším spawn point. Tak viditeľne má ešte nejaký barák. Pozrieme. Ona si sa tam nevšimne. Že bude dosratá, keď sa tu vráti a bude bez baráčku. Je tu nejaký oný tvor. Kde je? Bum, bum, tik, tak, tik, tak, tik, tak, upsík. Chúďa. Nezávidím jej. Toto moc nemám rád, tieto stvorenia. Prečo nie si mŕtvý už? To taký nejaký otvoravný tvor. No tak. Čo si vôbec? No ak toto je Minecraft Bedrock s nejakými modmi. Asi si tak zo 400 ich tu je. Tak sa mi pomerne dosť seká. A teraz sa idem odpojiť. Toto nebolo ani také ťažké sa ju zbaviť z hry. To nebolo ani také ťažké. Ešte som chcel použiť nejaké TNTčka. Pozerajte. To je taká zaujímavosť. TNT.
Toto je prvý mod, čo som si celkovo stiahol. To vyzerá nejak takto. Tunak. Ale neviem, jak sa to odpaľuje, ale malo by sa to s týmto granátom. Kebyže sa zasiahnem. Vieš čo? Toto nemám rád. Tak sa idem odpojiť. Čau. No vieš čo, ešte to nekončí. Idem sa odpojiť. Som mu tak vyprankoval, že ide preč a asi bude hrať dúfam ten Skyblock SNP. Kto tu je? Atlatanka. A tu musím hrať iba v onom survivali. Iba v survivali tu budem hrať. No ja som stej tak pobudovaný. Videl niekde z nejaké veci, aha. Ty si ako tam? Počúvaj, idem byť ako Matastan. Jupi! Šunčičovatko. Šunka. Ty kokos, to je dobre? Nie, sakra. Tam je nejaký ostrov. Tu nemá oný. Uhlíčko. Či piecka nemá uhlíčko. Pečeničko, pečené. A určite tento Skyblock SNP nevlastním ja. Počkaj, čo? Aj tak není server. Keď by som chcel, mám nejaký server cez Aternos, ale neviem ho spraviť tak, aby bežal furt. Tak kto to vie spraviť, tak mi prosím vás napíšte návod, OK? Lebo by som fakt chcel urobiť nejaký server aj pre vás, pre fanúšičkov. Vidíte, ale ja sa snažila niečo craftiť. A vlastne je tu keep inventory. Uiii. Bac, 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 bac. Ona nemá botičky, chúdia. Tak vieš čo, dáme nejaké odškodné. Jo, zaslúži si to. Tu jej dám 10 diamond blokov. No nech si to zobere. Sakra! No. Tak ľudia, čus!